Pán Matovi, čo očakávate od spojenstva s Novou? No to, že dáme spoločne zlodejom na frak. Nič iné. Akože ja si myslím, že 5,4 milióna ľudí si nezaslúži osud, že nás tu systematicky zlodej v politických tričkách a ich sponzori okradajú. Ako je čas zobrať si Slovensko späť a toto je možno taký prvý krok, ktorý sme chceli tomu napomôcť. Určite očakávate, tak ako pán Lipšic na tlačovke spomínal, diskreditačnú kampaň práve zo strany finančnej skupiny Penta. Ste na to pripravení, respektíve ste pripravení na to, ako budete reagovať? Hovorí sa, že kto sa bojí, nech nejde do lesa. Ja sa nemám čoho báť, čo sa týka mňa. Ako mám čisté svedomie, nikdy som nikomu nič neukradol, mňa som nepodviedol, tak tým pádom, keď budú útoky, tak budú to iba vymyslené útoky. A tým asi treba sa postaviť čelom. Ale ja pevne verím, že niekedy to tu Pentu prejde a už prestane konečne aj na Lipšica zbytočne útočiť a tým pádom ani my nebudeme toho obeťou. Trúfate si byť po voľbách koalíciou, respektíve stranou, ktorá bude mať najviac hlasov, čo sa týka pravice? Myslíte si, že môžete byť najsilnejšou pravicovou alternatívou? To rozhodnú ľudia, ale nie je to našim cieľom. Našim cieľom sme si akože aj pri tom, keď sme sa začali baviť s Danielom, tak sme si povedali, že čo je prioritný záujem. Prioritný záujem je záujem Slovenska a ten je odstaviť zlodejov. Druhý záujem je možno záujem našich hnutí, čiže to je možno teda to, že dobre, aby sme spoločne našli modus, aby sme boli úspešní. A úplne tretí záujem musí byť osobný záujem každého zainteresovaného. Takže prioritný záujem je, aby sme zlodeje odstavili od koryta, aby sme si ustrážili to, čo patrí nám všetkým, preto urobíme všetko a nie je podstatné, dokoľko bude mať percent. Jednoducho chceme, aby všetci, ktorí to naozaj úprimne myslia vo Slovenskom, sa spojili a spoločne, aby sme to potiahli a zlodejov, aby sme definitívne odstavili.